Takže čaute ľudia, vítame vás do nášho druhého vlogu. Dneska vidíte nejaké somarinky a hlavne dinopark. Takže ešte sme si trošku zmenili postele. Je to dobré, ale máme hlavne chceme. Hej, aby sme sa v noci nebali. No, ja mám na posteľ. Ja mám tu. Matej, Kubo. Takže OK ľudia, teraz sme chillovali na izbe a ideme do mesta a do dinoparku, takže máte sa na čo tešiť. A ešte k tomu sú tam aj arkády, takže pôjdeme niečo utratiť. Keše. Takže ľudia, teraz nasadneme na vlak a ideme do dinoparku, takže... No určite natočíme nejaké zábery. Takže už sedíme vo vlaku a za chvíľu pôjdeme do dinoparku. Takže sme v Bolniciach na výhľadke a ideme vystúpať až úplne na vrchol. A tam je aj potom sieťka, takže... No ja tam tie kroksách asi nepôjdem, ale... Ja mám tiež. Ideme hore. A vypadneš ľahké. Takže uvidíme. Tu je fajný výhľad. Ľudia, pamätáte, čo sa stala tá smutná vec s tým dinoparkom, že sme nešli? Ďalšia smutná vec. Roztrhla sa mi Nike ponožka. Také sklamanie. Je to hrozné. Dobre, super. Ešte jeden, hej? Hlavne negamblite, prehrali sme skoro všetky peniaze. Máme iba toto.